Ahojte, som Valéria a v tomto kurze si povieme niečo k úspešnému prijímaciemu pohovoru. Veľmi veľa ľudí robí triviálne chyby počas prijímacieho pohovoru a tomu sa my chceme vyhnúť. Povieme si niečo k najčastejším otázkám, k tým ťažším, otvoreným otázkam. Povieme si niečo k neverbálnej, verbálnej komunikácii. Povieme si, ako pracovať s trémou, ako sa správne naladiť. A ja verím, že všetky tieto informácie vám pomôžu k tomu, aby ste boli čo najúspešnejší na prijímacom pohovore a nielen tam. Myslím si, že veľmi veľa z týchto informácií budete môcť využiť aj v bežnom živote.